Ako zarobiť vlastnou kreativitou? Najprv si ukážeme príklad z maľovania. Stretli ste už naživo bohatého maliara? Ja nie. Buď nebol bohatý, alebo nebol živý. A preto umenie je taký ostrašujúci príklad, ako nerobiť, ako si nezarábať svojou kreativitou. Ak si chcete zarobiť svojou kreativitou, potrebujete robiť niečo, po čom je dopyt. Čo skrátka ľudia vyhľadávajú. Za čo sú ochotní ľudia platiť a ideálne, ak sú za to firmy ochotné platiť. Predstavte si napríklad takého grafika. Zarába tým, že robí marketingové materiály a platí ho za to firma. Platí ho marketingová oblasť. Vďaka tomu svoje maľovanie obrazov tých fyzických môže dotovať. Nezabúdajte, že je tu jedna oblasť kreativity, ktorá sa málo spomína a je obrovsky dôležitá. Takzvaná inžinierská kreativita. Inžinier potrebuje vytvoriť riešenie tam, kde štandardné riešenie nie je. Alebo je drahé, alebo pomalé, skrátka nedá sa. A ten človek, inžinier, ktorý vie toto riešenie spraviť, bude vždy veľmi dobre zaplatený. Teda odporúčam na kreativitu sa pozerať trošku inak. Kde kreativitu viem aplikovať? A kreativitu viete aplikovať v inžinierstve, pri návrhu strojov, v IT, vo financiách, v datovej analytike. Častokrát budete veľmi dobre zaplatení. A to je zmysel. Aby kreativita nebola na vašu škodu, že hovoríte si, že som neúspešný, že som kreatívny. Ale práve naopak. Som úspešný, pretože som kreatívny a svoju kreativitu viem uplatniť v praxi.